Chcete mať doma predseň z masívu, ktorá prežije celé generácie a zostane stále rovnaká? Ahojte, ja som Mišo z RK Designu. V tomto videu vás chcem predviesť kompletným procesom výroby týchto dvierok na predsieň. V prvej časti si ukážeme, ako sa vyfrézuje tento rám, ale v ďalšej časti uvidíte, ako sa zlepí, formátovanie, hoblovanie a povrchovú úpravu týchto dvierok. A na samý záver v poslednej časti uvidíte aj korpus, ako sa skladá, kolíkuje, lepí, a nakoniec morenie korpusu a inštalovanie pantov a policových podpier. Takže majte sa na čo tešiť, toto video bude dlhšie, technické a bude tam všelijaké historické súvislosti z nábytkárstva a zo stolárstva. Preto som ho rozdelil do 4 častí, aby nebolo tak dlhé, každé má 10 minút a bude vychádzať po týždni v sobotu. Takže bez žiadneho ďalšieho zdržovania pustíme sa na to a aby vám neuniklo žiadne video, prosím prihláste sa na odber. Prvé si dáme taký exkurs, z čoho sa robia tieto dverka, alebo prečo sú to zrovna takéto kazetové dverka, ako sa to nazýva. Je to preto, lebo sa do tých dverok logicky dáva takáto kazeta, alebo takáto výplň. Kedysi sa do dvierok nedávala žiadna výplň. Robili sa takto, ako je to v dnešnom modernom drevotrieskovom nábytku. Čiste ploché dvierko, bez ničoho. A tak sa robil kedysi aj z masívu nábytok. Ale čo ľudia zistili, čo si všimli, že ten masív sa vplyvom vlhkosti strašne rýchlo pokrúti. Robili sa všelijaké truhlice, lavice, ale tieto boli po čase, po niekoľkých desiatok rokoch, úplne skrivené, vypuknuté, boli tam veľké fugy. Preto sa najprv prvý druh kazetových dvierok začal robiť plochých. To znamená, že vlastne táto kazeta, ktorú vidíte tu, ktorá sa dala dovnútra, medzi tie lišty, bola plochá. Že nemala žiadne vyvýšenie, žiadne falce, nič, bola proste čisto len kazeta. Lenže potom, ako ľudia začínali viac a viac pracovať s drevom, začali sa rozvíjať nástroje, tak sa postupne už tie kazety začali frézovať do takej drážky, ako keby, že sú takto vyvýšené, aj sa to volá vyvýšené kazety. Tieto kazety už si objednávali bohatší ľudia, že vlastne také proste normálne jednoduchšie nábytky sa robili z týchto plochých kazét, a tí bohatší ľudia si robili také už vyvýšené, čo už často vidíte aj dnes, už sa to napodobuje normálne, keď si kúpite plastové garážové dvere, tak sú tam akože také tehličky, alebo také štvorčeky, ktoré sú také skosené do takého ako keby diamantu. To je všetko už z histórie, zo stredoveku, že sa začali vyrábať proste pre majetnejších ľudí také vyvýšené panelové kazety, alebo vyvýšené kazetové panely. Jak sa to nazve, je to jedno. Takže, čo ale sa zmenilo odvtedy, samozrejme sa vtedy zmenilo, že niekto už vôbec žiadne panely nerobí, proste urobí to ploché a urobí to z drevotriesky, alebo, a to je tá moja varianta, že není tam ani tá vyvýšená kazeta, ktorá je z masívu, ale dá sa to urobiť ploché, tak ako sa to kedysi robilo pre tých úplne jednoduchých nemajetných ľudí, ale dá sa tam MDF-ka do stredu, alebo sa tam dá nejaká hociaký kompozitný materiál, ktorý nepracuje vplyvom vlhkosti ani tepla. Takže stále, či je zima, či je leto, či je teplo alebo je vlhkosť, stále je rovnakého tvaru. Na vrchu je dyha, takže sa to nedá rozoznať od pravého masívneho dreva, ešte keď je navyše takáto pekná, poukladaná radiálnym rezom. Je to úplne v pohode, vyzerá to ako drevo, aj to je drevo, len vnútri je drevotrieska. Je to určite výhodné preto, lebo sa tento spoj skrátka, alebo toto dvierko sa nikedy neskrúti. Tu je ešte návrh celej predsiene, ktorý som si musel spraviť pred výrobou, ale dôležitá informácia pre vás len to, že hrúbka rámu lišty je 22 mm a šírka 80 mm. Tak sa poďme pozrieť na to, ako sa vyrábajú dverka z pravého masívneho dreva a korpus, ktorý je tiež z pravej, ale len masívnej dyhy, ktorá je potiahnutá na laťovke. Takže najprv si ukážeme, ako sa vyrábajú tieto dverka. Prvé si ukážeme, ako sa vyberajú frésky, kde sa dajú kúpiť. Druhý bod je, ako si vyberieme to drevo, ako ho rozpočítame a tretí bod je, že ako to ešte skolíkujeme, aby to ešte predsa trošku pevnejšie. Takže poďme na to. Ukážem vám, aké frésky si na to kúpujem. Dajú sa kúpiť aj také veľké frézy, ktoré sa dajú na celú spodnú frésku. Tie sa musia nastaviť aj hĺbkovo, aj výškovo.
A na druhom type fréz, ktoré sú takéto stopkové, sa táto hĺbka s tým zadným plotom nastavovať nemusí, pretože je tam takéto dorazové koliesko alebo ložisko. Na tom ložisku sa vlastne presne posúva doska, ktorá vám robí ten profil vlastne a ten profil na tejto frézke je 11 mm široký. Takže vám ukážem, ako sa to rozpočítava. Tu nám mám dvierka 577 mm šírku, ale keď napríklad by to bolo presne 500 mm, aby sa to lepšie počítalo, tak si tu nám vypočítame, že šírka týchto dosiek je 80 mm, ale pre lepšie počítanie si ich dáme 100 mm, takže 500 mm minus 100 z jednej strany je 400 a z druhej strany minus 100 je 300. Takže máme 300 mm plus, ale pripočítame ten čap, ktorý je tu na. Takže musíme z každej strany ešte pripočítať 11 mm, ako sme si povedali na týchto fréskach. Takže dohromady máme 300 plus 11 krát 2 je 322 mm. A máme krásne 500 mm dvierka. Keď túto strednú pozdĺžnú dosku alebo pozdĺžnú lištu dáme 322 mm, tak máme 500 mm dvierka. Čo ale keď budeme chcieť spraviť do týchto čapov ešte kolíky na spevnenie? Keď tam budeme chcieť spraviť 40 mm kolíky, tak si tieto dierky nemôžeme vyvrtať 20 mm z jednej strany a 20 z druhej strany. Ale ešte tam musíme pripočítať tých 11 mm, ktoré je na ten čap. Takže 20 plus 20 je 40, plus 11 je 51, deleno 2 je 25,5. Takže nastavíme si kolíkovačku na treba 26 mm, alebo tam môžeme dať na 25 mm kolíkovačku a ten 1 mm si z 40 mm kolíka zrežeme. Takže to budeme mať len 39 mm. Takže ako chcete. Tu nás som ešte ukázal, že vždycky si človek dopredu pripraví nejaký profil, aby vedel, ako sa to má, ako to bude vyzerať. Môžete to ukázať treba zákazníkovi, keď je pekný. A podľa toho si hlavne nastavíte tú frésku. Takže to je asi všetko. Teraz si ukážeme ten bod číslo 2, ktorý je, ako sa značia tie rámiky, aby som vedel, ako ich treba frézovať. Takže ceruskou si označíme vždycky tú vnútornú hranu. Takouto čiarkou, ktorá je 11 mm, teda 1,1 cm od kraja, sa odfrézuje tou fréskou, takže to tam tá ceruska tak nebude vidieť, nebude sa musieť tým pádom ani zbrúsiť. Takže si to naznačíme a vždycky tou krajšou stranou si to dáme dovnútra, lebo keby bol vnútri nejaký suk, tak sa nám to tou fréskou vyštípne a to je to lepšie, keď ten suk bude proste vzadu, ako to vidíte tu na. Tento suk, keby bol vnútri, tak sa to určite vyštípne, nebude to pekné. Takže dáme si ho z vonkajšej strany, nie z vnútornej, hej, takže dáme si toto dovnútra, takisto aj túto zvislu, pozrieme sa, či tu nie je žiadny suk, dobre nie je. Tu vidíte, že suk je dozadu, tu si dáme čiarku z vnútornej strany a tu tiež žiadny suk nie je. Takže môžeme ísť na kolíkovanie. Som vám už vlastne vysvetlil, aj ako sa značí. Takže už akurát vysvetlím. Môžete si to kolíkovať mimochodom akoukoľvek kolíkovačkou. Keď nemáte kolíkovačku Domino alebo Mafel, môžete si použiť aj obyčajnú klasickú násadu na kolíkovanie, ktorú si dáte len zarovno touto hranou. Takže to bude krásne držať ten rám, že ten rám vám ostane zarovno a pri lepení a sťahovaní svorkami sa vám vôbec nič nezačne posúvať. Takže vám to ostane krásne zarovnané pri zlepení. Ďalej, ako si nastavím túto domino. Samozrejme, všetci viete, 22 mm som hovoril, že je hrúbkatý líšt, takže nastavím tu týmto dorazom na 22. Tu už tam je ten doraz nastavený. A potom nastavím kolíkovanie na pevno, aby sa na to neposúvalo, aby tam nebola žiadna vôľa. Posledné je nastavenie hĺbky dlabu. To si nastavím na tých 25 mm, keďže sme chceli 51, ale buď si skrátim kolík o 1 mm, alebo si dám jednu stranu na 25 a druhú stranu na 28. Hej. Takže čo si vyberiete, to je jedno. Takže ideme na to kolíkovanie.
Tak, keď už máme všetko nakolíkované, tak môžeme ísť na frézovanie. Ale jedna veľmi dôležitá vec nakoniec, ale ktorá je najviac podstatná. Vždycky začíname na frézovanie od tých zvislých profilov, ktoré sú na tej pozdĺžnej doske alebo pozdĺžnej lište. Takže zvislé, teda čapy. Lebo pokiaľ by sme začali tými pozdĺžnými, tak by sme si to vytrhali. Takže vždycky začíname prvé tými čapmi a potom do tých čapov si vyrežeme iba tie pozdĺžné profily. Áno, to je dôležité. Takže poďme najprv tie čapy a podľa tých čapov si nastavíme ďalej tie pozdĺžné profily. Tak, keď už máme očapovanú túto pozdĺžnú lištu, chcel by som vám ukázať, ako vymeniť frézu za tú dlabaciu, teda tú, ktorá urobí drážku na tej zvislej lište. Takže poďme to vymeniť. Musím samozrejme hneď ako prvé vypnúť túto frézku zo zástrčky, aby to bolo bezpečné. A keď je vypnutá, tak to môžem nastavovať. A pomocou tejto pozdĺžnej dosky, ktorú sme čapovali pred chvíľkou, sa nastaví ten profil tak, aby vlastne tento čap, ktorý je tu na samom vrchu, bol zarovno tej vrchnej strany alebo vrchného noža tej frézky. Môžete si použiť pomôcť aj s nejakým pravítkom, ktoré tu mám po ruke, ktoré mi to pomôže nájsť tú správnu výšku tej frézy. A myslím si, že teraz je to akurát. Uvidíme. Skúsime si to najprv na nejakom skúšobnom kúsku, ktorý mám tu. Zapneme do zástričky a myslím, že môžeme začať. Mm. No, tak to skúsime. Vidíte to? Neviem, či je to vidieť. Prstami to cítim. To úplne zarovnú. Takže ideme na dlabanie, alebo vlastne na frézovanie tých zvislých profilov. Takže na dneska je to v tomto videu všetko. Ďakujem vám, keď ste toto video dopozerali až do konca. Na budúce, ako som vám slúbil, si pozrieme aj lepenie celého tohoto rámu s kazetami a pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, prosím vás, je to zdarma, tak neváhajte ho odoberať, dajte tam zvonček, lajkujte, zdieľajte, je to moc potrebné. Ďakujem, do počutia, dovidenia.